to krásna kola. Všetko zapáli, deň zapáli, baby zapáli, mesiac zapáli, mesiac umiera, chcem iba energy. Ring, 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 všade počuť iba schizofrenia. A čo aj kopeš, ty kokotko, na ňu nevieš, jak sa volá. Držím ťa za cink, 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 chceš ísť so mnou na hotel? Pakuj do piče! Cyklo slečný a skáčeme do školy, tak to máme radi. Bravo, ty kokos. A že ja som zlý zdroj informácií.